Tak, s Karlovkou hrávame našu slovenskú ligu, takže sme nemali problém sa adaptovať na ich hru, aj keď mali 3 hráčov z Interu. No a k zápasu toľko, že sme začali veľmi agresívne v obrane aj v útoku a vybudovali sme si dobrý náskok 15 bodov na polčas a v kľude sme dohrali zápas. 6. First of all, congratulations to my players for everything what they did today. I think most important thing was attitude. From first second of this game, we was concentrate on our game plan and everything. And I think one more time, defense is something most important for our team. And today that was really great on right level. Today is tough day for us. We have second game. And we have to recover now and prepare for next opponent. Thank you. Tak, nastúpili sme do zápasu celkom dobre. Prvá štvrťina bola celkom vyrovnaná, potom v druhej štvrťine sme mali problém prenikať, veľa sme strieľali trojek a super si v druhej štvrťine vydal náskok a v druhom polčase sme nejak neurobili niečo, aby sme to otočili a potom to bolo ťažké doťahovať. Začiatok bol fajn, aj keď sme tam dostali nejaké, myslím, prvé koše, ale potom sme sa vrátili a všetko bolo zhruba OK, len potom sme dostali pár blokov doslova a potom sme dostali taký blok, že zrazu nikto nechcel zakončovať, bez toho, aby sme to vyriešili agresívnejším spôsobom, tak radšej sme vyjadzovali lopty a sme strieľali. A najväčší problém bol jednoznačne, a čo som najviac sklamaný, tak bol z prístupu na obranu doskoku. Tam hráči z trojky doskakovali loptu a my sme sa pozerali na koš, na loptu a tak ďalej. Z toho sme dostali veľa košov, respektíve bolo z toho potom nejaké ďalšie príležitosti a proste sme sa ako keby opustili a to je proste neprípustné, aby sme takto k tomu pristupovali. A jedno, či dostanem nejaký blok, alebo či stratím loptu, ale proste musím to napraviť, alebo vrátiť sa do toho tým, že tie veci, ktoré môžem ovplyvniť, tak ovplyvniť na maximum, doskočím loptu, pomôžem družstvu a tak ďalej. A toto sme neurobili a z toho som sklamaný. Uvidíme, ešte nás čaká minimálne jeden ťažký zápas, tak verím, že tam to už bude iné.